Dobře. Ahojte, vítajte pri prezentácii mojej, teda našej semestrálnej práce Wolberbot Zakývaj. A poďme na to. Všetko to začalo v zimnom semestri 2020, keď som sa rozhodol na môj starý Asus Zenfone 4 odfotiť zo pár fotografií, s ktorými by som ďalej pracoval. Rozhodol som sa, že do fotografií budem vkladať robota z mojej obľúbenej hry Borderlands 2 a tento robot sa volá Loaderbot. No, hra je staršia a na internete sa mi nepodarilo získať vhodnú fotografiu a preto som si to musel pracne vytiahnuť z hry. Prekonal som hrízenie svedomia, že som si dovolil cez semester na fite pustiť hru. Bolo to predsa kvôli semestrálnej práci. A našiel som vhodné screenshoty na môjho robota. Otvoril som GIMP a Loaderbota som začal vystrihávať z jeho prirodzeného prostredia planéty Pandory, aby som ho umiestnil na moju fotku. Loaderbota som následne vložil na moju fotografiu a pomocou masky ho začal upravovať a vystrihovať. Nakoniec som sa ešte pozabával s odtieňmi jednotlivých vrstiev, aby viacej pasoval do prostredia a prvý výsledok, nie najlepší, bol na svete. No tak som skúšal ďalej a znova. V druhej časti semestrálnej práce som sa Loaderbota pokúšal v programe Inkscape vektorizovať pomocou troch rôznych metód. Najprv som si zvolil metódu obrysu, potom metódu tvarov a ich úpravu a nakoniec som Loaderbota vektorizoval automaticky. A teraz sa dostávame k tretej časti semestrálnej práce, ktorú som ako prvú nestíhal v deadline, a to je Blender. Najprv som bol dosť vystrašený, pretože vymodelovať Loaderbota v Blendery mi prišlo veľmi ťažké. A celého Loaderbota iba z tejto jednej kocky. Ale dáko som predsa len musel začať a tak som si do Blenderu natiahol predlohu ako fotku a začal pôvodnú kocku tvarovať a ohýbať, až kým sa aspoň trochu nepodobala. Keď bol Loaderbot vymodelovaný, na rad prišli materiály a ich úprava. Kompozícia, v ktorej som chcel odstrániť šum z výsledného renderu. A na záver dlhý, dlhý render celého Loaderbota. No celkom ma to začalo baviť a tak som sa rozhodol Loaderbotovi pridať kostru, aby som s ním mohol ľahšie hýbať a meniť jeho pózy. A tu je výsledok.